Dobrý večer, kamaráti. Ahojte, kamaráti. Priatelia, rodina. Pozdravujeme vás takto za tmy. A tam je nič. No, ale k tomu nič sa dostanem za chvíľku. Chceli sme vám povedať, že bez dramy to nejde. Že bez dramy to nejde, ale máme byť, dostal som taký podnet, že máme byť optimistickejší, čak tam bolo napísané, že máme akože príjemnejšie veci hovoriť, tak sme nažive. To je taká pozitívna správa. Druhá správa je, že sme sa neozvali včera, lebo sme schádzali z tých kopcov a neviem, v akom poradí ste videli videá, ale bolo to trošku drsné na tom, že pred Fort Collinsom, nádherné mesto, odporúčam, Colorado, Fort Collins, že? Na život, super. LGBT, pravičiari, vedľa seba Trump, demokrati, všetci úplne happeningy, krásne prostredie, architektúra, električka taká, jak v New Orleans, proste cez mesto, stromy, parky, udržiavané služby, nemocnice, fakt picobello. A takže Fort Collins, môžete si to pozrieť na YouTube, môžete si pozrieť cestopisy, odporúčame. A je to blízko kopcov, takže aj zimné športy, úplne super. A potom z toho mesta sme odišli a pred tým mestom bol problém, že preto sme sa ani neozvali včera, že začala ma boleť nohaľava, kvôli tomu, že tam bola cesta z asfaltu, nie z betónu. Z betónu, keď si pamätáte betónku do Prahy, ale ešte mala také zárezy. Takže, a ešte to bolo z kopca, takže jak som dopadal, tak zase sa mi to, čo som rozprával v Austrálii, stalo, že vlastne tým, že som brzdil ľavou nohou, tak pod tie vankúšiky tak dostali bolia. Bolia. A takže dneska som to išiel cez bolesť, ale celkom fajn, ešte nevypol som stopky. Jak sa šklo, veľmi dobre. Takže dneska sme mali, takže sme robili teda po 80 km a ráno sme sa zobudili a bolo super. Počasie bolo akože pod mrakom, strašne spárno. Počúvali sme v rádiu futbal, sme sa rozplakali 2-1, ale tak vyhráci lepší. Myslím, že boli lepšie počastie Ukrajinci, gratulujeme. No, ale išlo sa nám celkom dobre, po obede nás obišla búrka. Takže dávali sme, je to v podstate rovina, stále sme vo výške 1500, 1415, takže sme klesli o nejakých 60. No, o 60 metrov sme klesli. Tak. Takže celkom fajn sme si hovorili, že dáme 40-ku po obede a hovorím mu, že počuj mantinel, že choď pozrieť, že chod to pozrieť dopredu, lebo že 6 km budeme končiť, hovorím, choď to pozrieť, sa vrátil 2 km Jozef, je to v pohode, počúvaj ma, more, že cestička, tu na nič, to je akože planina, to keby ste videli, tu si iba telefónne káble a nič, vám ukážeme niekedy za svetla zajtra, najbližšie miesto 60 mil, a že je tam také, jak si to povedal, že je tam také nič, také nejaké bunkre sú tam. Také, no, nevedel som to opísať, že čo to je, že či nejaké taký plác. bunkre. A tak spávame vždy pri ceste, hovorím, dobre, on je super, chod tam, rozlož sa. Hovorím, rozlož sa. A ja dobehnem tú štyrku, pustil som si podcast, niečo denník, som počúval. A idem a takí sedláci, tak bočné cesty sú tu, CR, ako Cristiano Ronaldo, ako Country Road. A je tu asi, ja neviem, 170 ciest vedľajších. A takí sedláci tam stáli s takou udržbárskou dodávkou. A tak vyblikovali a ja hovorím, dobre, čaute, ja hovorím, ma púšťali, ja som prešiel. A oni tí sedláci ma obišli, potom išli za ďalší s takou dodávkou bielou. A pozerám, a už som videl, že už som videl jeho auto. Jak tam stojí na tom placu, už som sa vyzliekal, hovorím, ježišmarja, hovorím, mám si nejaké naloko pivo. Hovorím si. Ja hovorím moju verziu, potom poviem jeho. A hovorím si, že takto idem, rozumieš, a už vidím, a tí sedláci idú za ním a hovorím, do prdela, dúfam, že sa vám nepobijú, že niečo súkromný majetok, alebo tak, A zrazu dodávky, blikačky, policajné,
húčali tam do toho mikrofónu po ňom a ja som to pozeral zhora a jak som mal puštený ten podcast, ja hovorím, vybehli nejakí ľudia z toho auta, tam niečo po ňom húčali do toho, on vyšiel z auta, tak to tam stál, čo to hovoril. A ja hovorím, Ježišmária, hovorím, oni majú odbachnú Luboša. Tak som utekal dole. A jak som mal zapnutý ten podcast, hovorím, ja si ho odfotím ešte toho Luboša s tými rukami hore, to bude sranda. A už som počul ďalší, čo to robíte s tým telefónom? Že, čo nás idete fotografovať? Ja hovorím, ne, ja vypínam tu náš podcast, nerozumiem po anglicky, hovorím sranda. A dojdeme tam na svetlo, že kto ste, že vy ste bežec, že vy ste nám teraz pred chvíľkou kývali. Ja som prišiel na svetlo, kúkam na Luboša, kúkam na tých typkov. Som či sa mal smiať alebo plakať. A ja som myslel, že odpadnem. No povedz, kto to bol. No po zuby ozbrojení a vojaci. Komando. Na nás vybehlo, lebo sme nakoniec stali pri nejakom, čo to bol, vojenský objekt alebo niečo. Pri nejakom tajnom vojenskom objekte. No. Počúvajte ma, príľba, čelovky, zbrane, komplet vesty, ťažkodenci. No. Namierené na zastrelať Luboša kvôli to, že sa chceme vyspať. No. Takže, ale to hovorím, to ste, áno, že ja sledujeme už dlhšie, že bežíte tu na... Že, no počúvajte ma, že máte si okamžite vypnúť telefón, tak som si okamžite musel vypnúť telefón. Mne to nejde, mi to furt hral ten podcast. Hovorím, ja si toto musím nejak vypnúť. Tak boli to nakoniec úplne super, boli parádni. Povedal, že nás už dlho sledujú. Takže majú tie kamery asi všade tu na... Že tam sú vojenské objekty, povedali, že máme si dávať bacha na nejaké cesty, na ktoré máme chodiť. No. A že nám praje veľa šťastia a že dobré veci robíme a že aby sme si dávali pozor na autá a že nás budú strážiť. No, zhora. Takže máme safety. No. Ale to, ja som to chcel odfotiť fakt, ale oni ma videli, že to chcem odfotiť, ale to som bol nejaký, ja neviem, 80 metrov, takže oni tam mali nejaké tie všelikde možné kamery. To ste mali vidieť a oni, jak ste hovorili, že si im nerozumel? No ja som im nerozumel, ja som mal pustený film na tablete a cez reproduktor a najprv došli pred nejakou pol hodinou a to len zastavili a asi som myslel, že však vidia na tomto náute, že máme vpredu ten znak ako expedície, takže idú preč. Hovorím, že dobre, okej. Takže už bola teraz, však je tma teraz, tak sa vrátili, hovorím, že zase začali blíkať, hovorím do keľu, že čo to bude. Ja, že jakí udržbári idú, však to bola úplná rachotina. Šerm bol úplne bielý, to si potom to začalo to blíkať, červené, modré, hovorím, že perfektné. A začal mi do toho megafónu niečo kričať. Len ja som mal pustený film. Niečo, že weapons som počul, že zbrane, že... Vôbec netuším. Ja som to počul, ty si nepočul. Ne, ja som vypol tablet, ale stále mi išiel furt v reproduktore zvuk. A už som teraz nevedel, že či mám vyliecť, či mám zostať, či dojdu, či mám tam ísť. Tak som proste len vyskočil z auta von a zakričal som, že don't understand. Tak potom stichli na chvíľu a potom, že sa ma spýtajú, že či niečo to je ingles po španielsky, niečo. Hovorím, tak začal som im tam toto vrieskať, že som z Európy, že sme tu na expedícii, že čakám na Jožka. A on, že čo tu chcem? Hovorím, že bežíme, že zo San Francisca do New Yorku. Tak hovorím, že stojte pred autom a ruky hore. Tak som tam stál 5 minút, dokým nedošiel Jožko. A potom sme vlastne si nás dali oboch k sebe. Áno, že choďte k nemu, choďte k tomu kamarátovi a máte obidva ruky hore. Tak sme tam došli a potom taký... A ja hovorím, a čo to máte? Hovorím, to mám na psy, hovorím,
tu mám nožík na tu mám ten telefon, čo neviem vypnúť. Lebo ja som celý čas na nich nevidel, že čo to je, až keď sme došli k sebe, tak potom pozeráme úplne, že po zuby ozbrojení. Ale tých by ste nechceli. Oni hovoria, že to sú government objekty. Áno, to sú A hlavné že objekty. tam v žiadnom prípade akože aj do budúcna, ale úplne potom, jak už dali tie svetla aj na seba, ukázali, tak boli úplne super. Tak hej, že peckovi boli. Ďakujeme. No. Že nás neodbachli. Za Aj čo sa príjemný hovorí, večer. že do you have driving license? A ja hovorím, ja nemám driving license, ja som bežec. Áno, hej, sa ťa pýtal. Tak ja už som čakal, že kedy ma zase tam budú naháňať, aby som vôbec do auta vošiel niečo vytiahnuť. Ale potom nakoniec sa vykašľali kompletne na to, keď si nás dali k sebe. Hej, nás pozreli, že to sú motáci, že ježišmar, tých na tých aj gulka škoda. No. Ale fakt mali niekoho na tých kamerách, lebo to... V každú chvíľu niečo do vysielačky ako hlásil. Počúvajte, ale tak vo filmoch, to by si nepovedali, také auto, to vám odfotíme niekedy to auto, že to proste údržbárske, to je vlastne také pick-up a vzadu má také kde sa nárade nosí. To nie je nárade. To ešte on bol ešte nabúraný. On bol ešte nabúraný a tam vnútri bol ešte jeden. A ešte mali nás na kamerách celé. Bez šance. To proste fakt dobre schovaní vojaci. Klobúk dole. Ale zlatý, že dobre, že áno, Parkinson, že áno, že vedia, že jasné, že treba to propagovať, že super, takže Michael J. Fox Foundation, takže keby sa niekto podporí reálne, tak môžete prispieť potom na tú našu zbierku, ktorú robíme, nájdete na našej webovej stránke. Takže, jak Švagor napísal na Facebooku, že vy to bez dramy neviete. No. Nevieme. Nedarí sa nám to. Takže, uvidíme, či zaspíme dneska. ale vďaka tomu, že nás pohnali trošku ďalej, tak som mal adrenalín, tak tá noha prestala boleť. Tak sme ešte poďali nejaké 4 km, takže možno sme dali aj 90. No nedali sme 90 km. Nejaké 88 km dneska, ale 8 viacej ako včera. Tak máte také nočné video u vás ráno a kamióny. To je jak vianočný Coca-Cola. Áno, hej. No. Tu ich je Takých veľa. tu je. Dobre, dobrú noc prajeme, ďakujeme, že nás sledujete. Prepáčte, že sme sa neozvali, ale hovorím, včera sme boli... Nič sme si pre vás nevedeli pripraviť. Hej. Nič nás nestretlo. Proste bol som trošku najedovaný na seba aj na tú nohu a nedarilo sa mi. A nechcem byť nejaký preafektovaný, že ak je všetko stále super a všetko paráda, keď to tak není. Tí, čo ma poznajú, vedia, že pofrflem, posťažujem sa, ale chcem tým povedať, že pre tých, čo to nepoznajú, že to není dovolenka. Že niekde sa s make-upom tu ukazovať, to ja nie som. Proste keď niečo bolí, ukážem, že to bolí, alebo keď je... To znamenajú vojaci, tak to znamenajú vojaci, ale keď tak pre tých, čo očakávajú, že on by stále veselý, nedá sa to byť stále veselý. To je šport, jak normálny život, proste je to jak hore-dole. Ach to bán. Ďakujeme, že nám ste, cítime to, ďakujeme za tie všetky odkazy, ktoré posielate. Veľmi nás to poteší. Nestíham odpovedať, pretože cez oberiky mám predstavku, že idem to odpovedať aspoň srdiečko, tak zaspím, potom ma budí, že stávaj, už musíš zbežať. Takže, ale čítame to, ďakujeme, veľmi nás to teší. Tak, dobrú noc. Majte sa krásne. Ideme si Magnesko. Jo.